Priatelia, ja vás zdravím. Momentálne sa nachádzam s mojím kolegom na tejto nádhernej priehrade. Včera večer som prišiel o nejakej pol deviatej. Až o nejakej polnoci proste som sa dostal k tomu, aby som vyviezol prúty, proste pršalo, barčo. No a položil som prvý prút. A do o nejakej 12. som položil prvý prúd a do 3/4 hodiny som mal prvého kaprika. 10 kiláči. Spravil neskutočnú jazdu cez dva backleady. Po ceste v dvoch prekážkach a nakoniec sme ho spolu zdolali Kubénom. Teraz si to idem poprevážať. Mal som tam v noci nejaké pípance, ale inak nič. A budeme makať. Dneska hlásia celý deň dážď. Ale nám to nevadí. Ideme do toho. Našiel som tam debila. Jak sa hovorí, vsadil som na istotu. Včera hneď záber sa dostavil rýchly, takže idem sa tomu pomenovať. Zatiaľ sa majte pekne a pozdravujem vás. No, po ceste hneď prvá váska, takýto plnárik som vyťahol z vody. Ale pomaličky sa približujem k miestu. Sranda je to, že sa mi vybila baterka na sonare, takže to budem musieť položiť volade vedľa bojky, ale voľako mi to ide divne. Sa bojím, aby som si nechytil šnúru na druhej palici. Voľako do strany mi to ide. Uvidíme, idem to pozrieť. No, som na mieste. Všetko máme. Aj backlidiky. Takže nič. Nedotknuté, vymením to. Mám tam nové. A položím to. Tam mám bojku. Takže uvidíme, no. To idem to vymeniť. No, dáme tam banánik, kopečku a tu mám nachystané 24-ky, 24-čky devil kryla. Kokos ale dobre leje. Nevadí. Aj o tom to je. To vždycky takto špekulánsky spravím. Bojka je kde? Kokos. Odplavilo ma trošku. Nevadí. Vrtneme sa. Položíme a ideme na to. Všade plávajú takéto konáre. Neviem, čo je, čím to je. Ale akože tá hladina, to je neskutočné, ako to padá v poslednej dobe. Je naposledy, keď som tu bol chytať, tak neskutočne to padalo. Strach. Toto pekne položíme, tu by mala byť voda nejakých, teraz možno 3-7. Že ide ten prúd, že tá voda proste sa hýbe. Aj dosť posúva. Preto tie dva backlidy po ceste, akože poradil mi Kubo, že aby som to spravil. Že nič tým nepokazím.
Ježiš Maria. Ani kotvu nemám nachystanú. Panenka skákava. Ťahá ten prúd strašne, strašne moc, extrémne podmienky, ale vy čo to máte radi, si dojdete na svoje. No a môžeme ísť na Briežok. Ale to budem musieť doladiť, lebo ozaj ma odplavil. No. Môžeme ísť. Tak sa ozvem, papík. Práve som sa vrátil z vody. Ako môžete vidieť, celý som mokrý. Strašne, neskutočne leje. Strašný prúd je. Normálne aj to nechápem. Strašný prúd, úplne celú cestu, jak som sa vlastne vracal na breh, tak ma normálne tlačilo proste po prúde dole. Normálne ani ten motor nestíhal. A uvidíme. Druhý prúd prevezem tak za hodku, nechám to tam, ten som prevažal ako posledný včera. Teda ešte dneska nad ránom. Tak to tam nechám ležať a uvidíme. No nič, idem sa skovať a až dopadne, čakajte nejakú rybu. Budem tu až do pondelka, dneska je piatok, takže Adam bola čo príde. Čaute. A čo bratranec? Jaká teraz si to položil? Tu je. Položil ale si mám to? Soplíky. Juhu. Veliký. Na ľavej. O, dývanie. Šímej pronos! Dones volá čo veľké, bratrancoj. Je tam. Java. Držím palce. Ďakujem. Poď ho, poď ho. Hod demon. Poprosím ho. Aha. Ide. Poď ho, bratranec. Kone. Poď na kone. Poď, budem ťa čakať. Čakaj. Hop sem, hop tam, dones. Tam už je to všetko jedno, juchacha. 20 plus, padaj. Šťastnou cestu. Servus. Papík. No čo si nám priniesol? Ale no toto. Krásne. Super, gratulujem. Vidíš, začalo pršať, sa to rozbehlo. Ťažko voziť takýto nečas. Nevadí. Poď, spravím ti pekné fotky, videjko. Tak máme tu takúto peknú rybku. 10-kilové šupináčiky. Krásne prší, teplúčko je. Perfektné. Nemá oko, slepý je. Aha. Slepý jak ja, preto sa chytil. A púka. Taký milovec. Koľko si to mal položené? 15 minút starbajtík, hot demon, 24, ananási, popka. Púšťame ho na jeho slobodicu. A ideme ďalšie chytať. Dobre, to je. Vidíme sa. Hehehe. Ojej, ako ho rozchýlo.
Krkolínec. Sičanec. Dobre bude, ne? Mrholenice a bez ryby zatál. Ale z krkovice. Ale ideme zhrať. Ja vás zdravím. Počasie máme perfektné. Kubo mal od rána dve rybičky. Jediné, čo nás trápi, je tá klesajúca hladina. Tento pníček. Pod ním, keď bude voda, tak sme s vyvážkou skončili, lebo pred nami je nejakých 150 metrov čistá pličina. Takže ostaneme na suchu a keď sa to nezmení, tak sme bohužiaľ asi dochytali. Uvidíme. Ideme si teraz trošku oddychnúť, sme sa fajnovo najedli. A uvidíme. Udice sú nahodené. Tak ideme oddychovať. Ja vás zatiaľ zdravím všetkých a veľa šťastia na rybách. Ja som akurát kokos ležal. Zrazu sa jazdička voláka tam rozhodila. Tak to idem pozrieť, čo sa tam udialo, lebo som vybehol, ale keby nič. Tak idem to pozrieť rýchlo. Možno, že tam volá, čo bude. Ale voda strašne padá dole, to je veľmi až nebezpečné. Idem to pozrieť. Všade plitko. Neskutočné. Som skoro na míste. Neviem, čo tu je bojka. Asi to. Je tam ryba. A je tam ryba. Je tam rybka. Sranda, ty kokos. Nevyrazil olovo, no. Malý kapers. Je tam. No poď, priateľu. Opa, čo je? Oj, tuto. Stávané, pekné stávané ryby. A je tam. Taký mrňous. Ale krásny. Taký pekáčový. No, pekne chytený. No, hneď, jaký nažratý papík, priateľu. No, idem to položiť a zaviesť. Super. Ďalšia ryba. No a pekne sa vracam na breh. Položené. Teraz mi Kubo cez vysielačku hlásil, že mám na druhej záber, tak idem čo najskôr na breh, pozriem to, čo sa tam deje a keď tak sa ozvem. Zatím papa. Sa nás otmelo. Či pravá? Kubo mal na voľakerej záber. Nevíme na kerej. Neviem, či na tej. Nevím, ktorá to je. Asi táto, ono to ešte svíti tak jemne. Táto to je, aha.
No poď, roztoč to. Nič. No nič, pome. Hádám, tam bude. Je tam. Špičajda sa pohybuje. No poď ho. No nič. Vedúci sa oblíka. Valí. Tak uvidíme, no možno, že tam bude chytený, jak pred chvíľku, čo som mal toho malého. Ale je dosť možné, že donesie voľakého koňa. Čože? Lavajda, ono to je táto, keby to šponovalo, bráško. No jasné, je tam. Je tam, hola, čo tam trase. Obžratosti. Je tam. Mali. To bude miniman. Pleskosaurus. Pozapínať poriadne, pozaprávať spodky, všetko, pome. A nech je veľký. Šťastnú cestu. Aha. Cítiš? No nie zvolačo. No. Kúkajte na toto. Ľudná vetička. Zdravím vás, rybárky a rybári. Hlásim sa vám z Nosickej priehrady. Celý deň nám pršalo. Všetko sme mali premoknuté originál, že strach, výhoda. Jediná je to, že si máme kde nechať preschnúť veci. Teplúčku a tak. No, po tom výdatnom celodennom daždi sa nám zmenilo počasie tak, že začalo dosť fúčať. Od toho posledného malinkého kaprika som nemal zatiaľ žiadny záber. Pred chvíľou mi tam bola čo píplo, ale to môžu byť aj vlny, a takže sa tá šnúra ešte, ja neviem, šponuje, lebo sa mi to šponovalo 3 hodiny. Uvidíme, čo priniesie táto noc. Máme v podstate druhú noc pred sebou. Pozitívne na tom je to, že jak sme sa báli toho, že tá voda padne, tak začala stúpať. Stúpla tak no pol metra hore na stĺpci, takže to je super. A uvidíme, no. Kubo išiel previesť pravý prúd. Tam nemal celý deň žiadny záber. Jazdila mu v podstate 3 ryby, mal len z tej ľavej strany, čo chytá. A myslím si, že túto noc by to mohlo vystreliť. Ozaj fučí, začalo dosť fučať, ozaj, že poriadne. Tak uvidíme, no. Máme to na značkách. A tento večer by mohol dojsť voľaký kraken. Ale ja som spokojný. Zatiaľ mám 2 ryby. Prvú noc mám kapríka, ktorého som v podstate však nemal čas ani kedy dokumentovať, lebo to všetko bolo tak narýchlo spáchané, že no narýchlo.
ide o to, že ja som došiel proste a kecanice, toto, toto, nakoniec sa vyviezla údica, proste ani kameru som nemal nachystanú, nič. A o jednej prišiel ten záber, alebo kedy to bolo, a ten taký 10 plus kapríček. A dneska po obede ten taký mini man, ale nevadí mi to. V podstate máme pred sebou ešte sobotu, nedelu a pondelok do obeda, tak uvidíme. A ja si myslím, že teraz prichádza to správne počasie, že v noci by to mohlo volačo priniesť nejaký záber taký, že lakovačiu rybu. Uvidíme, no zajtra sa to má vyjasniť, že má byť 17 stupňov, takže je to také, no uvidíme. Tak keby volačo, tak sa ozvem. Zatiaľ vás pozdravujem, čaute. Svetlo, keď ťa poprosím. Podarila sa mi zdolať neskutočná ryba. Takýto krásavec. Vodná nádrž Nosice. 11 kileček. Neskutočná ryba. Krásna. To je niečo nádherné. Ho, ty kokos. Ani sme nevedeli, rozmýšľali sme, či to bude záber, nebude záber. Pípalo to, ale nádhera. Nádhera. Ty kokos. Toto je skvost. Toto je skvost. Ideme si dať kalich. Krásny. Bombardér. Nádhera. Neskutočný. Nádherný. Musíš tak zasvietiť. Počkaj, nevidím nič. No dávaj. Utri si ruky. Krásne už ide. Takzvaná. Očuješ, tu môže byť jedno, či má 20, 30, 40. Ďalšia rybka. Nesmelý záber. A došiel takýto. Krásna zdolávačka z člna. Čistá bomba. Teším sa, neviem koľko môže mať, 8-9 kg, ale bojovník. Krásny. Ďakujem pekne. Poď, utekaj brášku. Pekne, storpén. To je bortisko. Terminatorisko. Dobre. Thank you.
nazdar, dobré ráno. Máme tu nádherné ráno. Nádherné ráno a toto je najväčšie pozitívum. Toto je najväčšie pozitívum. Že to stúpa. Ty kokos, no. Navijaky pod vodu. Čistá rakša. Slnec stojí, pohoda. No. Pekne to stúplo, super. Super. Tešíme sa moc. Včera sme plakali a modlili sa celý deň, aby tá voda proste stúpla. Nech to nepadne a proste máme to tu. Toto sme chceli. Bojka je, pohoda. Ale musím rácem dvihnúť. Pecka. Pecka. Zatím ideme makať. Do rána nič. Len tie dve rybky. Ten nádherný španielský kaprík. Ale verím, že dneska to príde. Ideme to naväzť do korytas. Treba sa posilniť. Ideme si pekne spraviť praženičku. A toto je nádhera. Dobrú chuť, bráško. Ďakujem. Yeah. Ty kokos, bomba. Som to musel raz kotvičkovať, mal som to vo veľakom strome zachytené. Momentálne voda stúpla o meter, originál, na stĺpci. Predtým som chytal vo vode 3,90 a teraz je 4,90, takže originál meter stúpla voda. Idem tam dať banán, kopku. A 24 Devil Grilla, prosím pekne. Pekne ma stáča. Takýto panákos. Na tú pravú som v podstate zábery, neviem či včera som mal jeden záber, ale to proste nič nepremenené. Ale tú pravú treba. Zmena místa, ryba istá, idem do toho, idem si to pekne vyvesť. Položím to a pôjdem sa povenovať tej druhej, tam si niečo nájdem. Spojaznil som si sonár, lebo som mal vybitú baterku. Kubo mi doniesol z domu, ďakujem mu veľce pekne. Tak idem si to položiť a potom pozrieme tú druhú, čo tam bude na mieste.
Čo je? Je tam padák. Poď ho. To bude veľký. Budem na pozore. Budem na pozore, poď. Je tam, bude patákos. Everybody. Koľko to ale je zadzela? Dobre je. Aha, prihýňa. Uklonila sa. Štartuj motory. Koleno hore a ideš. Dobre, budem ťa čakať dnes voľakého koníka. Proste, ja tomu verím, tomu debilovi, však mi to šlape. 5,1. Ale skúsim to pohľadať trošku. To niekde ďalej, jak sa trošku znižuje to korito. Pekne vidieť, jak som ukotvený, tak jak tá voda sa hýbe, pekne ide po prúde dole. Takže hádam, budú zbírať z toho korita. Tu mám nachystané všetko. Rozmočené bojli si pecka, idem to tam nahádzať. A tak. Topka. Na zdraví. No prišla ma pozrieť moja rodinka, milovaná, a do toho Kubeno padáčik. Tak ideme po neho, čo bráško? Som jak z dronu, aha. Poď. Je tam, poď. Dávaj pozor. Vysielačku máš, že? No. Zapískaš, to budem očuť po vetre. Po vetre budem očuť. Dostal som jemný padáčik. A tu idem skontrolovať, ale cítim z toho koňa. Vybruje mi to celé, ale nevadí. Hádam, zdolám konečne tak cez nejaký prípek. Vidíme sa na mieste. No nič, došol som a vyrazené olovo a ryba tam nebola. Nevadí. Položiť. A bohužel, nevadí. Mačík ostrý. Tak uvidíme. Áno. Ale teď Patrik trošičku přecenil své schopnosti. Tady už jdeme ale do až, řekl bych, půliční bitky. Tady do oba dva. Od poobeda sme nemali záber. Dokúkali sme akurát Clash of the Stars. Nasmali sme sa jak psi. No a nič, teraz si dáme po pohárku. A ideme si užívať večer. No, čo, nálada je dobrá, ne? Toperina. Perfektná robota. Asmady. Oktober. Fest. Ha! Apik. Thank you.
Ja vás všetkých zdravím srdečne. Včera sme kúkali hentú šaškárnu, sme sa nasmáli, ak si volá, čo sme si dali, vypili sme volačo. Ale akože originál, od minulej noci sme bez záberu. Akože nie, že bez záberu, ale strach. To tá ryba, normálne tá hladina, to stúplo o meter a pol behom dvoch dní. A proste tá ryba, ja neviem, prestala ísť, úplne prestala ísť ryba. Takže neviem, no. To zaujímavé. Dneska akože dníček strach. To dneska bude nádherne. Ale musíme volať, čo porobiť tam vôbec. Kubo poprevážal prúty a ja som sa na to vykašľal, však to sa neoplatí. To položíš a ideš to pozrieť a to nedotknuté to je proste, to není pohnuté s tým. Takže neviem, ideme sa nachalovať, dáme si párečky fajnové a pôjdem to potom prekopať, no. Bečko. Nech sa páči. No, došol som na miesto. Udica nedotknutá, vôbec nič. 5,9 metra vody. Také vlny sú, že mi tá kotvica mi to neudrží na mieste, ty kokos, ten čln. Budem musieť voľako tak šmáriť, aby one, aby som sa zachytil loktom, lebo to je neskutočné. Normálne neviem, čo mám robiť, hotový som. Tam som to mal jak môj. Co si taž teda šimu, ty kokos, to je neskutočné. No. A môžeš čakať celú noc. Originál. No toto není možné. Vymením to celé. Konečne stojím na míste, asi sa to dobre zarilo do zeme. Do dna, pardon. No nič, dám tam nového devila. Banán. A nič, a idem to zasypať. Tu mám krmení nachystané. Kukurica. Gule voľaké krmné, neviem čo to je. A tam je tigrač. Tigrač a idem urobiť normálne kobercové. Kobercové krmení, lebo tie ryby budú ňúriť teraz plno a potrebujem ich sem nalákať, aby tu ostali, tak to idem vybaviť voľako, no nič. Pekne voda, hĺbka rovná, tak pod pecka. Čo to tu je, rybka. No nič. No a v poslednej dobe, keďže som sa začal venovať takej ďalekej vyvážke, tak som začal, som kontaktoval chalaniska, vyrába takéto betónky Pogo Sinkers. Zebral som od neho nejakých 15 kusov na skúšku, ale mohol som zvoliť kľudne aj, asi aj väčšie. Toto sú 250-ky a neviem, pri takejto vyvážke a tu je aj prúd, aj fučí, po ceste dva beglidy, takže mohol som kľudne aj 400. Na budúce budem vedieť, ale však zíde sa toto. Ja to mám takto do tých pôrov, to naondí, túto šťavu. No to mám hodené, tam mám nabústruvanú vodu a spojili sa mi a tam mám hodené. Ono to možno trošku napije. Som to videl u oných, u carbriderov. Tak som to začal robiť aj ja, však čo, no, nepokazím tým nič. Uvidíme. Backlightiky. A everybody. Devil je topka. Devil pôjde. Dneska dojde koník veľký. Verím tomu. Treba veriť. Kto neverí, neuverí.
hýbal, tam ide. Mohlo napadnúť aj skorej. Ale stále ťahá, potom ma vôbec nedrží. Najvíc. Nech sa páči. 20 kg. A môžeme ísť. No a toto čo? Normálne mi tu bude zasekávať onu šnúru. Čo už? Nevadí, ja si poradím. Ale skáče. A jedeme na břeh. Nádhera, tie farby, to je topka, moc si toto užívam, moc, strašne sa mi to páči, neskutočné. No idem previezť aj druhú, tu mám viac doprava. A na hlbšej vode, kokos, tu 2,8 metra a pred dvoma dňami tu bolo 3 čtvrte metra vody. To je neskutočne, strašne išla hore voda. Rapidne, aj to podľa mňa spravilo veľa stúry. Ale nevadí, teraz sa zakrmí, lebo budú hladové a ideme do nich. No, som pri druhej montáži. Takisto. Nedotknuté. Som odstraňoval po ceste bordel, koľko zále gula je taká napúčaná, nasatá vodou. Ja by som mu tam aj nehal, ale nebudem špekulovať, dáme nové všetko. Tu mám predmočené devil kryla, to tam idem nasypať. Toto bude na veľkého. Z tejto strany to idem pekne položiť, kde mám boju. Tam je boja a idem až hen tam tým smerom. Skúsim trafiť tú hranu korita a tam by som ich chcel odchytať vlastne zo šikma. Budem voziť. Idem to tam pozrieť. Tu sú okolo rybky, ukazujú 6,1 metra, no. To je už dobre. Toto tam pekne 6,3 metra. Aký konár. Čo to je? A, tuto to tam. Idem si kotvicu a... Vybavené. Skúsim s tým pekne vyďupkať a dám tam normálne 24-ku. 24-ku normálnu gulu devila a normálne k tomu dám 20-ku kritikálskú jahodu. Čo to spraví? Uvidíme, bude to halus. Vyskúšam to spraviť, no, krajecky. Kde to mám? Toto mám nachystané, tak si ju orezal trošku.
bude halus. No je to takto frajersky spravím. No takto som to vymyslel. 24 Devil Krill. Není kritikalsky, to mám takto, to som mal prázdne, tak som si to tam dal, nadipoval. A kritikalsky strawberry, jahodka. A pekne takto. Takto to tam pekne bude. Našponované. A ideme do toho. Raketa. Fuj, bodaj by koňa chcem, veľkého. Takto pár lopatek okolo. S onými. Je. A môžeme ísť na breh. On pekne ma ťahá preč. Strach. No, poď. Hop. Veter, všetko, prúd, veter, nevadí, ideme na breh. No, a sme tu. Koľko vody. Strach. Strach. Toperina. Aj gáže. Gáže nemíňajú love. Cievicu. Počkaj. Poď mi tu. No a keďže včera sme volačo popili, tak dneska si dáme toto. Raňajky boli párečky, ale ideme vyskúšať takúto halucináciu. Nemal som to ešte, predtým som chaloval ten oný. Wow, že neviem, jak sa to volá. No a to... Neviem, uvidíme, čo je toto. Papa. No, musím povedať, že vývarček bol perfektný. A Kubova gazdina nám donesla divinový gulášik. A ten je neskutočný. Fakt, klobúk dole. Mňamka. Priatelia moji zlatí, posledná noc pred nami na tejto krásnučkej vode. Bohužiaľ, asi som si to všimol, alebo neviem, či im to bude, ale tým, že stúpla voda, tak proste zábery úplne, že koniec, skončili. Ryby sú normálne, aj nálovných miest sa na sonáre všetko ukazuje, ale proste normálne, keby to uťalo. Neviem, či sa rozliezli viac potom po priehrade, po tej pličej vode, kde bola predtým, ale proste zábery úplne... Naposledný záber bol včera. Včera večer, alebo podvečer, neviem už presne, kedy to bolo. To je jedno, proste sa to tak skresluje, lebo len sedíme, debatujeme, návštevy samé za nami chodia, to je super. A neskutočná výhoda je to, že máme proste elektrika, teplúčku, suchu a... No, posledný deň, teda posledná noc, tak pred nami a uvidíme, možno do rána sa volá čo stane, je to na miestach a verím tomu, že to je dobre položené, takže už len čakať. Ráno začneme baliť a o nejakej, neviem, 10. odtiaľ to odídem. Bol by som tu bez problémov ešte ďalší týždeň, ale... Bohužiaľ, nám to končí, takže tak.
Po prípade sa ešte ozvem z nejakú rybku. Teraz si ideme dať pivsona, posedieť a idem spraviť livestream na Instagrame trošku. Pokecať s ľuďma. A čo? A vás k tomu nemám asi čo povedať. Keďže sa vôbec nič nedieje. Je, tá voda bude problém. Púl to padá, stúpa, ale takých 10-15 cm rozdiel na stĺpci. To je všetko. Je to tu nádherné, proste počasíčko, úplne topka, neviem, či nie je 13 stupňov. Perfektné všetko. Teraz trošku začal jemne pofukovať vetrík, ale doteraz bolo originál, že olej, hladina. Takže je to tu pekné. Moc. Udičky osvietené. Kubo chystá pivec a ideme. Ale verím tomu, že ešte nejaká rybka sa nám tu ukáže. Čaute. Nazdar, ľudičky. Máme tu koniec. V noci sa nič neudialo. Výborne sme sa vyspali. A teraz je ten správny čas sadnúť do lodičky, povyberať prúty a ísť domenko za rodinou. Musím povedať, že to bolo úplne v tope všetko. Pár rybiček sa chytilo. Chytil som najkrajšiu rybu v mojom živote. Z toho som nadšený a podľa mňa aj dlho budem. Chcel by som sa poďakovať Kubovi Valovi, že mi umožnil proste ísť sem chytať. Proste to je čistá toperina, toto úplne bomba. No nič. Idem do toho. V podstate všetko už mám zbalené, čakajú malé udice a môžem vyraziť. Tak zas niekedy pri voľakom videjku. Pekný koniec sezóny, kaprári a kaprárky. Čaute.